Kámo, teraz som si všimol, že vidíte ten dym? Vidíte ho? Obávam sa, že to na hory. Obávam sa, že to hory. Hej, fakt, asi. Kámo, ten dym sa mi nepáči. Ale nepočul som a nič nesítim. Lebo to je asi ďaleko, čo? Vidíte ten dým? Kámo, vidíte, jak sa to rozhlieva? Tam musí horieť na 100%. To neexistuje, aby tam nehorelo. Tuto ten dým bol, tu. A teraz sa mi znovu vidíte? Tak na 100% horí, Dominik. Vidíš? Tam horí. Áno. Obávam sa, že horí. Pozrite sa, normálne ten dým je aj tam. Kámo, to je prvý požiar, čo vidím.